Vítajte, nachádzame sa v Bratislave Staré mesto, lokalita Patrónka. Dnes vám ukážeme tento pekný rodinný dom so záhradou. Ale najprv, poďte si pozrieť s nami lokalitu. Vyhľadávaná lokalita. Nehnuteľnosť vhodná aj na podnikanie, aj na bývanie. Môžete si ju dokončiť podľa vlastných predstav. Zaujala vás táto nehnuteľnosť? Ste na správnej adrese. Kontaktujte nás.